Priemerná hrubá mesačná mzda zamestnanca v prvom štvrťroku tohto roka sa medziročne zvýšila o 4,9% na 1518 eur. Zamestnanci si tak prilepšili v priemere o 71 eur. Aj keď tempo medziročného rastu sa mierne zrýchlilo, zvyšujúca sa inflácia spomalila ich reálny nárast len na úroveň 1%. Nominálne zárobky sa medziročne zvýšili takmer vo všetkých 19 sledovaných odvetviach a reálny rast si udržalo 16 z nich. Najvyššie reálne nárasty na úrovni takmer 10% boli v ťažbe a dobývaní či v sektore nehnuteľností. Naopak, reálny prepad o viac ako 11% zaznamenali mzdy v dodávke energií a veľmi mierny pokles pocítili aj zamestnanci vo vzdelávaní a vo verejnej správe. Z odvetví, ktoré na Slovensku zamestnávajú najviac ľudí, si po roku a pol viedol lepšie obchod než priemysel. V obchode mzdy stúpli o 6,2% na 1453 eur, reálne ich hodnota stúpla o 2,2%. Priemysel, najväčšie odvetvie z hľadiska zamestnanosti, zaznamenal nominálny rast miest o 4,3% na 1624 eur. Reálny rast o 0,4% bol však pod celoslovenským priemerom. Najvyššia priemerná mesačná mzda bola vo finančných službách, kde poprvý raz pomedzi všetkých odvetví prekročila hranicu 3100 eur. Na opačnom konci boli ubytovacie a stravovacie služby spolu s ostatnými činnosťami, kde zárobky naďalej zostali pod hranicou 1000 eur. Z regiónov bol na tom najlepšie Bratislavský kraj, kde bola priemerná mesačná mzda nad úrovňou 1900 eur. V ostatných regiónoch sa pohybovala približne od 1180 eur v Prešovskom do 1420 eur v Trenčianskom kraji. Všetkých 8 krajov zaznamenalo medziročný rast nominálnych miest, reálny rast si udržalo len 5 z nich. V Bratislavskom a v Žilinskom kraji mzdy reálne klesli a v Banskobystrickom zostali na rovnakej úrovni ako pred rokom.